Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videjku. Dnes slávnostne začíname novú sériu a to je Minecraft. Tuto hru ste mi poradili vy v komentároch, takže som si ju vyskúšal zahrať a je to výborná hra. Takže určite ju budem točiť. A podľa toho, ako budem mať čas, videjka z tejto hry by mali vychádzať asi dvakrát týždenne. Ak budem mať viac času, tak aj trikrát a Eurotruck potom bude vychádzať raz alebo dvakrát tiež týždenne. Takže určite sa tešte, budem teraz aktívny na YouTube, takže nezabudnite na like, odber a my už poďme na video. Takže poďme si vytvoriť svet. Okej. Textov.sk. Prežitie, obťažnosť dáme nerobilovnú. OK ľudia, takže svet máme načítaný. Ako vidíte, tak je to prekrásna hra. Takže poďme sa trochu tu porozhľadať a taktiež si skúsime aj niečo vycraftiť. Uvidíme, ako sa nám to dneska podarí. Musíme trochu vyjsť z tohoto pralesa. Dobre, skúsime si niečo vyťažiť. OK, takže máme drevo. OK. A taktiež plánujem urobiť videjko, ako tu staviam dom. Tak nejaký príbytok tu budem stavať. Skúsime rybu zabiť. OK. Takže máme rybu. Dobre, nejdem ho prizniť. Čo? Ty, môžem ho zabiť? Napíšte mi do komentárov, vy, ktorí hráte túto hru. Dobre, necháme ich tak. Riadne šprintuje. OK ľudia, idem na internete nájsť nejaké tutoriály, aby sme si mohli niečo vycraftiť. Takže vidíme sa za chvíľku. Takže čaute ľudia, som späť a ideme si vyrobiť sekeru a krompáč. Takže budeme na to potrebovať. Teraz sa nám tu zobrazí na obrazovke recept, čo budeme potrebovať. Takže budeme na to potrebovať drevo. Takže si trochu vyťažíme. Ako vidíte, tak mám tu už, skúšal som vyrobiť meč. OK, takže si ho tu položíme. Okay. Tak, okej, všetkneme. Okej, a ideme si zrobiť sekeru. Okej, takže na sekeru budeme potrebovať tieto veci. Okej, takže máme sekeru, okej. Veci vyhodím a ideme si ešte spraviť krompač. Okej, tu mám toto. A presne takto isto by som mal robiť aj diamantový a železný.
presne takto isto by sme mali robiť, takže OK. Takže máme krompáč a sekeru. OK, idem vyskúšať smreka zotnúť. OK, ide to oveľa rýchlejšie oproti tomu, keď to robíte rukou. OK. OK, ide to oveľa rýchlejšie. Ešte vyskúšame si krompáč. Tak sem, dobre. A teraz si vyskúšame pre porovnanie voľnou rukou. Alebo najlepšie to bude ukázať na strome. Takže ideme to ukázať na strome. Vidíte, ako to dlho bude trvať. A pozrite sa, keď dám sekeru. Ja vnič. Oveľa rýchlejšie. Takže v ďalšom videjku vyskúšame si vykraftiť niečo zase iné a vyskúšame si aj dom spraviť. A teraz by som si dal takú výzvu, že musíme ísť heno hore. Uvidíme, aký stále bude výhľad. Takže dám tu menší timelapse. Takže ľudia, podarilo sa mi tu výjsť. Poviem vám, bola to fuška. A taktiež sme asi na konci tohto videa. Ak sa mi videjko páčilo, nezabudnite na like, odber. A taktiež aj zvonček, aj vám neušlo nové videjko. Lebo budem robiť nové videjko, ako budem stavať dom v Minecrafte. Takže určite sa tešte. Vidia asi v pondelok. Takže čaute. I got broads in Atlanta, just took me in the family, credit cards in the scammers, getting no licks in the bank, legacies.